Dobrý deň, ja vás vítam na dnešnej prezentácii spoločnosti Siemens Mobility Slovensko, konkrétne jej inžinierskeho centra v Žiline s podtitulom Využitie informačných technológií v medzinárodných železničných projektoch. Ja sa volám Peter Oravec a v inžinierskom centre Siemens Mobility v Žiline vediem oddelenie Development Services, ktoré sa zaoberá vývojom softvéru pre viaceré oblasti mobility. Možno na úvod, tak začnem trošku netradičnou motiváciou a nesúvisiacou témou, a to je klimatická kríza. Všetci vieme, o čo sa jedná. Táto téma je v médiách výrazne diskutovaná a vyzerá to tak, že pokiaľ ľudstvo nepodnikne významné opatrenia v tejto oblasti, tak hrozí nám civilizačná katastrofa s dosiaľ nepredvídateľnými dôsledkami. Opatrenia v tomto smere robia viaceré krajiny, aj spolu Európska únia a svetové mocnosti na viacerých frontoch. A samozrejme, každé odvetvie a každý človek môže prispieť k celkovému riešeniu. Jedným z tých oblastí, ktorá je momentálne veľmi diskutovaná, je individuálna doprava, ktorá v súčasnosti rezonuje hlavne v súvislosti s postupným nahrádzaním aut so spaľovacími motormi, autami s elektrickým pohonom. Asi všetci poznáme spoločnosť Tesla, ale iné automobilky, ktoré v tejto oblasti momentálne veľmi investujú a produkujú množstvo modelov aut s elektrickým pohonom. Ale takáto náhrada až tak veľa nevyrieši. K tejto situácii treba pristupovať trošku konceptuálne a v tejto oblasti sa nám ponúka oveľa lepšie, efektívnejšie a dlhodobejšie a z dlhodobého hľadiska udržateľnejšie riešenie, no a tým je verejná doprava. A konkrétne, keď mám hovoriť, tak železničná doprava, ktorá v konečnom dôsledku má veľkú svoju tradíciu a je v súčasnosti v stredu bode záujmu nie len Európskej únie, ale mnohých krajín ako riešenie dopravnej situácie v daných krajinách. V Európe máme momentálne jedinečnú šancu budovať a rozvíjať hustú a efektívnu sieť železníc a stavať na tej historickej tradícii a moderných riešeniach. Železničná doprava je veľmi pohodlná, rýchla. Kto cestujete vlakom a hlavne tými medzinárodnými rýchlikmi, tak viete, že na palube vlaky poskytujú také výmoženosti, aké konektivita na palube, to znamená Wi-Fi, kde môžete pracovať, môžete sa zabávať, pozerať filmy, browsovať po internete a podobne. A je to teda naozaj veľmi, veľmi dobrý a pohodlný spôsob. Tento spôsob dopravy vie byť integrovaný aj s inými systémami dopravy, hlavne mestskou dopravou, a poskytovať spojenia medzi dvoma bodmi, bodom A a bodom B, od tzv. Tej first mile až po tú last mile, a to ekologickým spôsobom. Z pohľadu cestujúceho, keď sa na to pozrieme, tak v podstate sa jedná o systém, ktorý ho dopraví bezpečne z jedného miesta na druhé miesto, bez toho, aby musel niečo šoférovať, čiže poskytuje to v princípe full self-driving, to, čo momentálne automobilky riešia v autách, tak vlastne železničná a iná verejná doprava poskytuje v podstate z pohľadu cestujúceho automaticky. No a všetci vieme, že aj bez takých systémov železničnej dopravy, ako sú metrá, aby svetové veľkomestá kolabovali, pretože tie dopravné prúdy a presuny ľudí v rámci mesta sú veľmi veľké a iný spôsob dopravy by takéto niečo nezvládal. No a tu sa dostávame k našej spoločnosti, a to je spoločnosť Siemens Mobility. Siemens Mobility je súčasťou koncernu Siemens. Hlavné sídlo
spoločnosti je v Nemecku, v mestách Braunschweig, Berlín, Erlangen a Mníchov. Ale spoločnosť Siemens Mobility má pobočky vlastne po celom svete a v súčasnosti zamestnáva okolo 36 800 zamestnancov plus minus, čiže takmer 37 000. Náš obrat celosvetovo len pre ilustráciu sa pohybuje na úrovni okolo 9 miliard eur. To je číslo za posledný fiškálny rok. Takže naozaj spoločnosť je veľká a súčasťou tejto spoločnosti sme aj my, konkrétne inžinierske centrum Siemens Mobility v Žiline. Naše inžinierske centrum, možno mnohí poznáte, máme pracovisko v Žiline na Urbanovej ulici, takisto čiastočne na Murkašovej, pretože sú tam dve budovy, v ktorých sídlime v rámci celej tejto budovy plus tri poschodia v tejto vedľajšej budove. Naše inžinierske centrum je v podstate takým príkladom úspešného projektu, ktorý vznikol pred 11 rokmi, v roku 2010, kedy spoločnosť Siemens, vtedy ešte neexistovala spoločnosť Siemens Mobility ako samostatná spoločnosť, hľadala zdroje, kde môže naďalej ďalej expandovať a tak, aby mala ľudí na realizáciu svojich projektov, ktorých bolo čím ďalej tým viac. No a v roku 2010 v podstate na nejakých pozostatkoch spoločnosti Siemens PSE, ktorá operovala v oblasti telekomunikácií, kedy telekomunikačný biznis bol vo veľkej miere prevalcovaný spoločnosťami z Ázie, tak vlastne vznikol zámer vybudovať inžinierske centrum pre Siemens Mobility v Žiline. Od toho roku 2010 už zamestnávame vyše 550 zamestnancov. Z toho drvivá väčšina, okolo 530, je v Žiline. Plus máme medzi nami aj približne 30 študentov, ktorí pracujú na našich projektoch, prípadne samozrejme brigádujú alebo absolvujú nejaké stáže. Zamestnávame ľudí z oblasti s technickým a prírodovedným vzdelaním, so vzdelaním v oblasti telekomunikácií, informačných technológií a podobne. Ten záber je naozaj pomerne veľký a učíme týchto ľudí, ako pracovať s našimi systémami. Takisto máme ľudí, ktorí napríklad nemajú vyštudované technické odbory, ale napriek tomu ich dokážeme zapojiť do našich projektov. Čomu sa vlastne venujeme? Aké je portfólio nami poskytovaných služieb? Venujeme sa hlavne železničnej doprave a konkrétne železničným zabezpečovacím systémom. Medzi tieto systémy, ktorými sa venujeme, alebo medzi tieto produkty a riešenia, ktorým sa venujeme, zaraďujeme stavadlá. To sú základné systémy železničnej zabezpečovacej techniky. Sú to pomerne komplikované systémy, pracujúce na nejakých princípoch, ktoré zahŕňajú v sebe nejaký hardware inštalovaný na tratiach a popri tratiach a v nejakých centrálnych miestnostiach. A pomocou tohto hardwareu a softwareu, ktorý ho ovláda, systému, teda softwareových systémov, ktorý ho ovláda, dokážu tieto stavadlá stavať bezpečné cesty pre vlaky, ktoré po nich premávajú. Čiže bezpečnou cestou rozumieme niečo, čo teda cesty, na ktorých vlaky navzájom nekolidujú. Čiže zároveň veľkou výzvou je samozrejme čo najvyššia priepustnosť týchto tratí. Takže ide o to prepraviť čo najviac vlakov čo najbezpečnejším spôsobom. Samozrejme úplne bezpečným spôsobom. Druhá oblasť, ktorej sa venujeme, sú operačné a dohľadové systémy. To sú vlastne dispečerské centrá, pomocou ktorých dispečeri a výpravcovia vedia napríklad ovládať a posielať
pokyny na tieto stavadlá a pomocou vlastne týchto stavadiel stavať tieto cesty. Hej. Čiže dispečer vie povedať priamo tomu dispečerskému centru postaviť vlakovú cestu z tohto bodu, z bodu A do bodu B a o zvyšok sa už postará samotný systém. Samozrejme, väčšina týchto dohľadových operačných systémov vie bežať v automatickom móde na základe nejakých cestovných poriadkov stavať tieto cesty automaticky. Ďalšou oblasťou sú vlakové zabezpečovače, konkrétne vlakový zabezpečovač systému ETCS, European Train Control System, ktorý je dominantným v Európe a je strategickým riešením v celej Európskej únii, ale prenikol už aj do ďalších krajín v iných častiach sveta. V princípe toto riešenie dohľaduje cestu vlaku tak, aby v prípade, že by mal dôjsť nejakej kolízii, dokázalo vlak bezpečne zastaviť. Je to takisto pomerne komplikovaný systém, ktorý má svoju špecifikáciu. Na tej špecifikácie sa podieľa konzorcium firiem, ktoré operujú v tejto oblasti. Čiže je to systém, ktorý poskytuje aj veľkú mieru interoperability, tak aby vlastne tie riešenia jednotlivých firiem boli navzájom kompatibilné. Samozrejme, toto všetko musí byť automatizované, čiže riešenia v tejto oblasti sú automatické, alebo je čoraz viac požadované od nich, aby tieto systémy fungovali automaticky bez ľudského zásahu, čo samozrejme znamená jednak väčšiu mieru alebo väčšiu náročnosť na samotné riešenie, ale na druhej strane zabezpečuje ďaleko vyššiu efektivitu prevádzky a takisto aj väčšiu bezpečnosť, pretože samozrejme väčšina nešťastí v železničnej doprave, ktoré sa udejú, tak sa je spôsobená ľudským faktorom. Okrem toho sa venujeme aj projekcii realizácii napájania trakčných vedení. To sú tie rôzne rozvádzače, transformačné stanice a podobne, ktoré zabezpečujú napájanie trakcie pre elektrické vlaky a lokomotívy. V našom portfóliu máme aj metra, a to v podstate komplet riešenia pre metra, od samozrejme všetkých systémov, ktoré sa inštalujú v rámci staníc, v rámci zabezpečovacích systémov, ktoré prevádzkujú metra až po súpravy metier, takže vlastne vieme poskytnúť riešenie na kľúč, to znamená, keď si nejaký zákazník, nejaké mesto, keď sa rozhodne realizovať metro alebo novú linku metra a vyhráme tender na túto realizáciu, tak vieme v podstate od na zelenej lúke, od prvého výkopu až po finálne riešenie zrealizovať metro v danom meste. Metra sú z pohľadu dnešného vývoja už v podstate plne automatické, bez toho, aby bolo potrebné mať tam nejakého rušňovodiča alebo človeka, ktorý to metro riadi, takže tieto systémy sú vlastne plne autonómne. Okrem toho vyrábame aj vlaky a lokomotívy. Poznáte možno niektorí lokomotívy Vectron, ktoré obsluhujú napríklad vlaky spoločnosti RegioJet alebo Slovenských železníc. Kto ste boli v Nemecku, poznáte možno ICE vlaky, tie rýchlo vlaky, ktoré sú schopné jazdiť až rýchlosťou 350 km za hodinu. No, všetky tieto systémy sú v podstate v dnešnej dobe, alebo je potrebné všetky tieto systémy čo najviac digitalizovať, je to aj požiadavka zákazníkov, pasažierov a takisto samotnej interoperability v týchto systémoch. Čiže všade prenikajú počítačové systémy a riešenia založené na informačných technológiách. Čo sa týka projektov, ktoré sme realizovali, ja hovorím konkrétne aj o našom inžinierskom centre, tak v podstate sú to projekty na celom svete. Dá sa povedať, že máme projekty na každom kontinente, okrem Antarktídy. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať klimatická kríza, možno, že raz budeme mať projekty aj tam. Takže tu na tomto slajde môžete vidieť, kde všade v tých oranžových oblastiach sme mali nejaký projekt, kde sme naozaj, kde
aj naši kolegovia priložili ruku k dielu a zrealizovali systémy v tejto železničnej zabezpečovacej technike. Z tých významných projektov možno by som spomenul pár, ono je ale samozrejme ďaleko viac. Jedná sa napríklad o významný projekt, ktorý v poslednej dobe vzbudil pomerne veľký rozruch. A to sa jedná o automatický operačný systém, Automatic Train Operation System v Hamburgu na S-Bahn, takzvaný Digital S-Bahn, kde sme dokázali ako prvý na svete v podstate realizovať autonómne riadenie vlaku aj na inom základe, respektíve na inej platforme, ako sú metra, to priamo na tých hlavných tratiach, čo je komplikovanejšia záležitosť ako v metrách, pretože na tých metrách sa nekrižujú, nie sú tam križovatky, výhybky, kdežto na tých hlavných tratiach. Áno, a to je veľký kameň úrazu a komplikácia pri realizácii, takže toto sa nám podarilo realizovať na jednej časti trate v Hamburgu. Mám veľký projekt v Londýne, časť metra, takzvaný projekt Thameslink, kde sme okrem samozrejme všetkých riešení alebo mnohých riešení v oblasti železničnej zabezpečovacej techniky dodávali aj vlakové súpravy. Veľký projekt v Dánsku, S-Bahn Copenhagen, kde okrem traťových častí sme realizovali aj dohľadové operačné systémy a veľký projekt v Riade metro. Takže to ich je len pár. Samozrejme, tých projektov sú desiatky, ktoré sú v realizácii alebo v ktorých sú, kde je realizácia naplánovaná. V poslednej dobe sme vyhrali napríklad obrovský, v podstate asi najväčší historický projekt v Egypte na výstavbu pri vysokorýchlostnej železnice, ktorá by mala spájať Červené more a so Stredozemným cez Káriu. V prvej fáze by sa malo jednať o zhruba 660 km vysokorýchlostnej trate. V konečnom dôsledku cieľový stav by mal byť okolo 1800 km trate. Takže to sú naozaj veľké projekty, ktoré bežia dlhé, dlhé roky. No ako som už spomínal, digitalizácia v tejto oblasti je nevyhnutná. Bez týchto digitálnych technológií by sa projekty v tejto oblasti v súčasnosti nedali realizovať. Tie trendy, ktoré momentálne sú v tejto oblasti, v oblasti digitalizácie v železničnej technike a v železničnej zabezpečovacej technike a v železničnej doprave, sú vo viacerých oblastiach. Jedna vec je integrácia, kde samozrejme všetky systémy medzi sebou potrebujú byť integrované tak, aby jeden o druhom vedeli, aby vedeli efektívne pracovať, aby dáta z jedného systému vedeli využívať iné systémy a vedeli navzájom komunikovať. Ako príklad v tejto oblasti môžem napríklad uviesť Digital Station, ktorý máme vyvinutý pre stanice Metier, kde vieme integrovať mnohé, v podstate všetky staničné systémy, ktoré sa v tých staniciach nachádzajú na našej platforme VinCCovej. Ďalšia oblasť naďalej rozvíjanie ETCS, ktorá v súčasnosti má dosah, je v úrovni level 2, je naplánovaná úroveň level 3, kde už mnohé systémy v oblasti, teda v systéme European Train Control System, by mali byť pokročilejšie. Veľa vecí sa presúva na vlak, na trati ostáva veľmi málo elementov a vlaky sa stávajú čím ďalej tým autonómnejšie. Takže toto je ďalší strategický smer, ktorý sa bude rozvíjať a je to veľmi perspektívna oblasť. Takisto automatické riadenie vlaku, ktoré som už spomínal, je takisto niečo, čo bude naďalej jedno z hlavných riešení, ktoré sa bude v tejto oblasti presadzovať aj z dôvodu bezpečnosti, aj z dôvodu efektívnosti samotnej prevádzky. V oblasti železničnej zabezpečovacej techniky existuje veľa, veľa proprietárnych riešení, ktoré si
jednak spoločnosti, jednak firmy, ktoré operujú v tejto oblasti, vyvinuli na to, aby mohli realizovať tieto systémy. Samozrejme, trendy ale momentálne sú také, že všetky takéto riešenia majú snahu sa prenášať do nejakých štandardných riešení, používať štandardný hardware namiesto nejakého proprietárneho, ktorý je veľmi náročný na vývoj a takisto na údržbu a tieto riešenia presúvať postupne napríklad do cloudov. Máme už aj my vyvinuté riešenia, ktoré operujú s cloudov. Samozrejme, má to svoje výzvy. Tými sú hlavne otázka bezpečnosti a otázka dostupnosti týchto riešení, ale aj tieto riešenia už sú na dobrej ceste aj vďaka rýchlym komunikačným riešeniam, napríklad 5G a podobne. Takže toto je určite trend, ktorý bude smerovať do budúcna, ktorý sa bude čím ďalej tým viac využívať. Ďalšia oblasť sú building a business information modeling, čiže oblasť, kde predtým, ako sa nejaký projekt zrealizuje, tak sa namodeluje vo virtuálnom svete, čiže vytvorí sa modely, či už staníc, tratí, vlakov, ktoré sa prezentujú zákazníkom a predtým, ako vôbec sa niečo ide realizovať, či už pomocou nejakého inžinierského prístupu, tak sa v podstate namodeluje všetko vo virtuálnom svete. Veľká oblasť sú IoT, internet vecí, kde v podstate naša prevádzka na železničných systémoch obsahuje kvantum všelijakých senzorov, kvantum systémov, ktoré produkujú rôzne dáta a tieto dáta je potrebné nejakým spôsobom využívať, či už na nejaký na prediktívny maintenance, to znamená odhaliť skôr nejaké poruchy v systémoch ešte predtým, ako sa reálne prejavia, alebo len využívať tieto dáta na to, aby sa tieto systémy zefektívnili. Takže IoT je veľmi perspektívna oblasť. My máme na to vyvinutý systém, ktorý sa volá MindSphere, ktorý dokáže zbierať dáta z rôznych systémov a nejakým spôsobom ich spracovávať. Tu už sme aj pri oblasti data analytics, čiže tieto dáta, ktoré naše systémy produkujú, to sú rádovo gigabajty dát z prevádzky z jednej stanice za jeden deň, naozaj veľké, veľké množstvo dát, ktoré vo veľkej miere ostávajú nevyužité, ale na druhej strane tieto dáta obsahujú obrovské cenné informácie, ktoré z ktorých sa dá veľa vecí vyčítať a preto je to oblasť, ktorá sa začína rozvíjať čím ďalej tým viac, že z týchto dát vyčítať čo najviac informácií a tieto informácie použiť na zlepšenie, zefektívnenie samotnej prevádzky. Takže oblasť data analytics je momentálne na vzostupe a aj my hľadáme ľudí, ktorí sú schopní takéto dáta spracovávať a postupným spôsobom z nich niečo vyčítať. No a neposledná oblasť je skúsenosť pasažierov, passenger experience, kde samozrejme pasažier cestujúci je náročný, že chce v princípe mať jednu aplikáciu, jednoduchú aplikáciu, pomocou ktorej si dokáže kúpiť lístky, pomocou ktorej sa dostane v podstate až domu, pomocou nejakého prostriedku na vlak, tam precestuje na iné miesto a na záver sa dostane do bodu a zase nejakým iným spôsobom, všetko z jednej aplikácie, jednoduchým spôsobom, ktorá mu poskytne aj navigáciu, napríklad vo veľkých staniciach, kde je komplikovaná orientácia v daných priestoroch. Takže toto všetko je vec, ktorá má opäť veľkú budúcnosť. Čiže a kde sú ešte pomerne veľké rezervy. No a nad tým všetkým dominuje samozrejme vec, ktorá sa nazýva IT security, čiže informačná bezpečnosť, pretože tým, že tieto všetky systémy sú natoľko digitalizované, tak samozrejme sú možno náchylné na nejaké, alebo existuje potenciálne riziko na prienik zvonku a nabúranie takýchto systémov, hlavne tých bezpečnostne relevantných, ktoré riadia samotnú prevádzku, tak by mohlo viesť k pomerne veľkým katastrofám, ako sú straty na ľudských životoch a podobne. Takže informačná bezpečnosť je v tomto prípade nesmierne dôležitá a na týchto bezpečných riešeniach pracujú týmy našich ľudí tak, aby všetky tieto systémy boli v princípe nenabúrateľné a nikto
nepovolaný zvonku sa do nich nedostal. OK. Čo sa týka nášho, konkrétne nášho tímu Development Services, ktorý pracuje v Žiline a ktorý má približne 80 ľudí, tak zapodievame sa niekoľkými oblastiami vývoja softvéru. Prvá oblasť sú inžinierske nástroje. Vyvíjame rôzne nástroje, ktoré potrebujú naši inžinieri, ktorí realizujú projekty v oblasti železničnej zabezpečovacej techniky na to, aby ich vôbec vedeli zrealizovať, keďže taká práca obsahuje alebo znamená obrovské množstvo výkresov, nakreslenie rôznych zapojení hardverových, nakonfigurovanie kontrolného systému, softvéru, ktorý obsahuje kvanta parametrov a ktorý musí byť nakonfigurovaný správne. Takže poskytujeme im, vyvíjame im nástroje, ktoré pomocou ktorých ich vedia konfigurovať, kresliť, spracovávať dáta a v neposlednom rade aj verifikovať, či tieto dáta sú nejakým spôsobom správne nakonfigurované. K tomu takisto vyvíjame rôzne simulačné a testovacie nástroje, čiže to, čo inžinieri nakonfigurujú, následne sa vyprodukuje ako software a tento software je potrebné otestovať, čiže na to používame rôzne testovacie prostredia, ktoré simulujú alebo prípadne emulujú rôzne systémy, ktoré sú nasadzované v rámci železničnej zabezpečovačky. Čiže takéto systémy sa nedajú celkom testovať v reáli, pretože to sú veľké systémy, obsahujú nejaké vlaky, nejaké železo, ktoré je ovládané týmito systémami, takže všetko sa v tom testovacom procese nejakým spôsobom simuluje alebo emuluje tak, aby to čo najbližšie pripomínalo ten reálny systém. Takže na to vyvíjame rôzne testovacie prostredia. Ďalšou oblasťou, ktorou sa zapodívame, je vývoj samotných platformiem, čiže tých produktov a samotných riadiacich systémov, ktoré riadia tie jednotlivé systémy. Ako som už spomínal, sú to povedzme vlakové časti systému ETCS, automatické systémy riadenia vlakov, takisto radioblok centrály, čo sú centrály, ktoré pomáhajú alebo sa zúčastňujú riadenia dopravy, takže sprostredkovajú nejakú komunikáciu medzi stavadlom a samotným vlakom cez nejaké rádiové spojenie. Je toto spravidla na platforme nejakého GSM alebo Tetra. Takisto vyvíjame alebo pomáhame vyvíjať cloudové riešenia, kde systémy stavadiel sú implementované priamo v tých cloudoch a takisto bezpečné zariadenia, ktoré sú schopné získavať data z tejto prevádzky bezpečným spôsobom, tak aby cez ne bolo možné preniknúť do danej siete, daného riešenia. Hej, čiže to už sú tie IT security riešenia, ktoré som spomínal. Oblasť integrácie systémov v staniciach, ktoré som už bol zmienil, tzv. Digital Station. Máme vyvinuté riešenie, ktoré vieme nasadzovať do rôznych situácií, v rôznych staniciach pre rôznych zákazníkov, pomocou ktorého potom vedia integrovať a ovládať z jedného miesta, z jedného pracoviska všetky systémy, ktoré sa v staniciach nachádzajú, od pasažierských informačných systémov, to sú rôzne tabule, public announcement, tie reproduktory, ktoré hlásia príchody, odchody, kamerové systémy, ktoré dohľadujú stanice, ovládanie eskalátorov, výťahov, rôznych prístrojov na detekciu rôznych nebezpečných látok, senzorov a podobne. Takže toto je takisto veľká perspektívna oblasť. No a v neposlednej rade webové aplikácie, ktoré pomáhajú našim tímom realizovať alebo manažovať rôzne fázy projektu, či už sa jedná o nejaké aplikácie v oblasti projektového manažmentu, správy zákazok, quality managementu a podobne. Naše vývojárske projekty spravidla sú postavené na rôznych platformách. Najviac využívame alebo využívame programovací jazyk Java, na ktorom máme postavené asi najviac projektov, takisto platformu .NET a samozrejme programovací jazyk C#.
V poslednej dobe veľmi veľa sa začína využívať Python, hlavne na testovacie účely, na písanie rôznych testovacích platformiem, keďže na tieto účely je veľmi, veľmi pohodlné. Napríklad samotné test case sa píšu v Pythone veľmi jednoduchým spôsobom. Stále rezonuje programovací jazyk C++, pretože veľa, veľa systémov, ktoré tých riadiacich systémov, ktoré boli ešte vyvinuté v minulosti, sú postavené práve na tomto jazyku a samozrejme C++ je v súčasnosti stále najefektívnejší a najrýchlejší programovací jazyk, čo sa týka samotného vykonávania kódu. Historicky používame ešte dokonca Delphi, niektoré projekty sú postavené na Delphi alebo na RAD štúdiu, ako sa to momentálne nazýva. No a pre webové riešenia používame aj platformy, samozrejme ako Angular, React, Spring, Spring Boot a podobne. Čo sa týka versioningu a samotného aplikácií, ktoré súvisia vôbec s managementom samotného projektu, využívame GitHub na správu verzií, samozrejme využí ešte čiastočne aj ClearCase. Veľa riešení od IBM ako Rational Doors, takisto na správu požiadaviek, na správu zmien a change management, systém ClearQuest, no a také systémy ako Jira, samozrejme na projektový management a Jenkins na Continuous Integration. Je toto sú všetko aktuálne využívané platformy na kontrolu kódu, na quality management SonarQube, no a na virtualizáciu, asi poznáte platformy Microsoft Hyper-V, VMware a na kontajnery Docker. Niektoré riešenia máme umiestnené do cloudu, využívame Amazon Web Services na takéto účely, takže to sú riešenia, ktoré momentálne sú asi najčastejšie, alebo platformy, ktoré u nás najčastejšie využívame. No a čo sa týka našich samotných projektov, tak máme trošku, alebo naše projekty sú z istého pohľadu špecifické, pretože jednak samotné projekty trvajú relatívne dlhé roky. Máme dlhý životný cyklus hardveru aj softveru, pretože sa to odvíja celé od riešení v oblasti železničnej techniky, ktorá má samotná veľmi dlhý životný cyklus. To znamená, riešenia, ktoré sa nasadzujú teraz, v týchto dobách budú fungovať aj o 30 rokov, o 40 rokov. V súčasnosti máme riešenia, ktoré už sú, povedzme, staré 30-40 rokov. Čiže ten životný cyklus v tejto oblasti je veľmi, veľmi dlhý a my musíme zabezpečiť aj tie, aby aj tie hardverové a softverové riešenia naše dokázali fungovať v podstate 10 ročia a boli aj takú dlhú dobu udržiavané. O veľkej miere sa zapojíme aj bezpečnostne relevantným softverom, ktorý musí spĺňať Safety Integrity Level 4, čiže nesmierne spoľahlivý softver, ktorý ale v konečnom dôsledku podlieha schváľovaniu nejakých kontrolných úradov, schváľovacích autorít, tak aby mohol byť nasadený v danej krajine. Čiže samotný vývoj musí spĺňať nejaké požiadavky a existujú projektové metódy, ktoré musia byť dodržané tak, aby takýto softver mohol byť prehlásený za bezpečný. Čo sa týka samotného projektového riadenia, u nás momentálne najviac projektov beží agilným spôsobom, hoci ešte niektoré projekty používajú ten waterfall prístup aj z nejakého historického dôvodu a niektoré projekty bežia takým hybridným spôsobom, čiže niečo napomedzi waterfall a agile. Pokiaľ sa bavíme o agile, tak najviac asi je využívaný prístup Scrum. Veľmi dôležitým prvkom pri riadení týchto projektov je správa požiadaviek, keďže tieto systémy, ktoré aj my vyvíjame, sú pomerne komplikované a jednotlivé požiadavky musia byť správnym spôsobom pochopené aj zadávateľom, aj realizátorom a tých požiadavek rádovo na mnohých projektoch sú tisíce. Takže management požiadavek je veľmi veľká a dôležitá súčasť tohto celého procesu. Čo sa týka samotných projektových postupov, používame
také metodiky, ako je code review, čo je pomerne štandardná súčasť pri našom softverovom vývoji, pravidelné lessons learned, používame automatizáciu testovania, napríklad na niektorých projektoch, na tých najväčších existujú testovacie automatické regresie, ktoré obsahujú rádovo 10 000 testov, ktoré bežia dlhé hodiny. Rádovo niektoré aj viac ako 8 hodín, kým zbehne celá regresia testov na danom projekte. Čím ďalej, tým viac začíname používať test-driven development a samozrejme také techniky, ako je unit testing, sú úplne bežnou súčasťou. Špecifickou oblasťou sú integračné testy, ktoré čiastočne realizujeme v laboratóriách alebo potom na nejakých testovacích tratiach. No a v neposlednom rade pri softverovom vývoji continuous integration je takisto v podstate štandardnou súčasťou mnohých projektov. Čo sa týka našich tímov, tak vzhľadom na to, že máme rôzne veľké softverové projekty, tak tomu odpovedá aj rôzna veľkosť tímov. Takže sú projekty, na ktorých pracujú dvaja, traja ľudia a sú projekty, na ktorých pracujú radovo desiatky ľudí. Väčšina tých tímov, a dokonca stovky ľudí, sú tímy sú z pravidla medzinárodne a distribuované. To znamená, že drvivá väčšina projektov má ľudí sediacich v rôznych krajinách, ktorí navzájom spolupracujú a komunikujú nejakým virtuálnym spôsobom. Samozrejme, čo už je v dnešnej dobe relatívne jednoduchá záležitosť, ktorá sa naďalej rozvíja. Takže to čím ďalej, tým jednoduchšie. A samozrejme, nejaké občasné ešte predkoronové stretnutia tímov niekde priamo na pracovisku sa realizovali a tými sa z času na čas stretli na nejakom mieste v niektorej krajine, kde riešili projektové záležitosti. Takže ja vám ďakujem. Ďakujem za pozornosť. OK, dobre, no. Ak teda môžeme do toho na záver vstúpiť, ďakujeme páči, teda za prezentáciu. Samozrejme platí úplne to isté, vidíme, že už nejaké otázočky prišli, takže poprosím ďalších, aby teda v rýchlosti písali svoje otázočky do chatu, aby sme ich potom mohli nejako prečítať. Ešte predtým, my sme si teda poznačili už nejaké iné otázky, ktoré by sme mohli začať. Nech sa páči. Možno, či vy ste teda, Siemens je taká tá veľká nadnárodná, nazvime to korporát alebo spoločnosť. Či teda vy počas tej svojej kariéry máte nejakú možnosť cestovať a niekam iná a pozrieť si tie riešenia aj mimo Slovenska alebo teda využiť tú svoju prácu na to, aby ste cestovali. Možno to je taký jeden faktor, ktorý práve tých mladých ľudí môže nejak motivovať nájsť si práve nejakú takúto prácu. Áno, samozrejme je to možné. Týka sa to hlavne ľudí, ktorí realizujú inžiniering v oblasti železničnej zabezpečovacej techniky, pretože v istom okamihu tieto systémy je potrebné uviesť do prevádzky a v takom prípade musí byť niekto účastný pri tom samotnom uvedení do prevádzky. Takže máme kolegov, ktorí častokrát cestujú po celom svete a zúčastňujú sa práve takýchto aktivít niekde na site, či už na nejakej natrati alebo niekde v metre, riešia rôzne problémy súvisiace s týmito inštaláciami alebo samotnou prevádzkou. Netýka sa to všetkých ľudí, väčšina ľudí robí z pracoviska a nepotrebuje cestovať na tie miesta realizácie, ale z času na čas sa každý pozrie niekam, kde sa niečo realizovalo, alebo aspoň sa stretne s inými kolegami niekde na pracovisku spoločnosti Siemens, kde diskutujú tieto otázky. Čiže cestuje z času na čas každý, niektorí ľudia viac, niektorí menej. Už ste spomínali nejaké nástroje alebo respektíve technológie, ale Patrik sa pýta, že aké používate na dátovú analýzu? Na dátovú analýzu používame nástroje, ktoré máme jednak nami vyvinuté, jednak používame ten spomínaný systém
MindSphere, ktorý poskytuje nejaký ekosystém, ktorý dokáže nejakým spôsobom spracovávať dáta. Jednak používame niečo, čo je komerčne dostupné, volá sa to Elasticsearch, pomocou ktorého vieme nejakým spôsobom vyťahovať dáta. A jednak máme vyvinutú platformu, ktorá sa volá Railigent, ktorá takisto poskytuje takéto možnosti, ktorá je v podstate hlavným takým nástrojom našim, čo sa týka dátovej analýzy. Ale táto oblasť je aj u nás pomerne ešte neprebádaná, neprešľapaná, takže sa tam otvárajú pomerne veľké možnosti aj nasadiť systémy alebo vyvinúť systémy, ktoré budú na tejto sa takýmito dátami zapodievať. Ja by som možno nadviazal práve na tie možnosti pre študentov. Teda, že či súčasní študenti, ktorí ešte teraz študujú, majú nejakú možnosť či už participovať, to už nemyslím len formou nejakej záverečnej práce, alebo možno priamo už nejak stážovať, brigadovať, alebo sa nejak na čiastočný úväzok zamestnať v Siemense. Alebo teda, či máte takéto možnosti? Áno, áno, ako som už bol spomínal, tak máme v súčasnosti u nás okolo 30 študentov, väčšina z nich v podstate u nás brigáduje, takže toto je pre nás v podstate štandardný spôsob, ako zapájať študentov do našich projektov. Takže brigáda, dohoda o brigadníckej práci študenta, ale samozrejme aj spomínané bakalárske diplomové práce sú takisto záležitosť, ktorej sa venujeme. Čiže aj samotný absolvent. Predpokladám, že samotní absolventi takisto si u vás dokážu nájsť prácu. Takže vás, že dosť tam ich pracuje. Samozrejme, že to bolo tiež tá súčasťou prezentácie, ak sa nemýlim. Áno. Možno mňa by ešte zaujímalo, že ako vyzerá tá adaptácia toho študenta, lebo predpokladáme, že asi nevie nejak veľmi ovládať tie systémy, nástroje, alebo nepozná danú problematiku až tak dobre, že prechádza nejakým školením. Áno, spravidla to býva tak, ako samozrejme závisí to aj od daného projektu, danej technológie, ale spravidla to býva tak, že máme študent, keď nastúpi, alebo absolvent, keď nastúpi, alebo akýkoľvek iný zamestnanec, tak má pripravený nejaký plán zaškolenia, nejaké štandardné tréningy, tak aby sa dokázal počase zorientovať v našej spoločnosti a má spravidla prideleného nejakého mentora, ktorý je mu k dispozícii, ktorý sa mu venuje a ktorý ho vedie tým, či už projektovým alebo technologickým procesom, tak aby počase vedel svoju prácu vykonávať. Čiže ho zasvedcuje do toho celého projektového procesu. A je mu k dispozícii samozrejme na otázky a na pomáha mu a tak ďalej. A popri to máme sadu rôznych školení na rôzne témy, keďže tá naša téma je pomerne bohatá a je okolo toho pomerne veľa znalostí, know-how a v princípe trvá relatívne dlhú dobu, kým niekto sa už v tej našej oblasti trošku zorientuje. Tá doba zaškolenia pomerne dlhá. Hovoríme radovo o viac ako pol roku. Niekedy rok, niekedy aj dlhšie. Takže toto všetko musíme mať podchytené, aby to mohlo fungovať. OK. Samozrejme, poznám viacerých ľudí, ktorí nejak takto u vás popri škole pracovali. Ja by som sa teraz chcel opýtať, že či teda ešte stále máte aj pozície alebo takéto otvorené možnosti aj pre študentov manažmentu, alebo je to skôr informatika. A že či teda máte pre obidva takéto smery nejakú možnosť? Máme možnosť pre obidva takéto smery. Samozrejme, viac sa to týka študentov informatiky, priamo na tú technickú prácu, ktorá to znamená vývoj softvéru, testovanie a podobne. Ak mám hovoriť o tých informačných technológiách, nie o inžinieringu, ktorý tvorí väčšinu našej práce. Čiže ak mám hovoriť o tom softvérovom vývoji, tak študenti informatiky, ale aj samozrejme ľudí z manažmentu vieme zapojiť. Máme aj u nás ľudí, ktorí študovali informačný manažment a ktorí sa venujú povedzme takým záležitostiam, ako je projektová podpora, scheduling projektový, keďže okolo plánovania projektov je pomerne veľa roboty, quality management, správa požiadaviek, to sú všetko veci, ktoré sú napomedzi, alebo sú čiastočne technické, ale čiastočne organizačného a komunikačného charakteru, takže v podstate áno, aj študentov manažmentu vieme zamestnať. Máme tu ďalšiu otázočku, ktorá je od Jakuba. Kde vidíte nedostatky v slovenskej hromadnej doprave? Sú projektami podniku aj inovácie niektorých z jej aspektov?
No tak samozrejme slovenská doprava alebo železničná doprava neodpovedá momentálne tým svetovým trendom. Vidím, že v podstate len v súčasnosti rekonštruujeme tie hlavné trate smerom od Bratislavy na Košice, tak aby v nich mohli vlaky premávať rýchlosťou 160 km za hodinu. Je to čiastočne samozrejme dané tým, ako sa na tých železniciach hospodárilo. A to, že boli dlhé roky ten vývoj a tá obnova týchto riešení zanedbávaná. Ale samozrejme aj tu vidno nejaký pokrok. Aj to cestovanie na Slovensku už je na vyššej úrovni, ako bolo pred 20-30 rokmi, keď si ako ja spomínam ako študent, keď som cestoval do Bratislavy, tak ten rozdiel je markantný. Ale samozrejme, chýba tu ešte veľmi veľa k tomu, aby sme dosahovali úroveň povedzme železníc a železničnej dopravy povedzme vo Švajčiarsku, v Nemecku a tak ďalej. Chce to samozrejme investície a chce to samozrejme ten správny manažment železníc a ľudí, ktorí rozhodujú o železničnej prevádzke a doprave. Ďakujeme. Ešte sa pýta Filip, že na akých projektoch aktuálne spolupracujete so železnicou Slovenskej republiky, ak teda spolupracujete? Áno, my sme sa zúčastňovali aj, alebo dodávali sme nejaké časti železničných zabezpečovacích systémov v rámci tých hlavných tratí, toho hlavného ťahu od z Bratislavy na Košice. Čiže nejaké naše stavadlá napríklad sme dodávali takisto na tej trati smerom na Kysuce, na Čadcu. Takisto sa zúčastňujeme v spolupráci so železničnou spoločnosťou alebo ŽOS v Rúdky na nejakom projekte pre České dráhy. Takže tých projektov je niekoľko, hoci musíme povedať, že čo sa týka nás, jednak Siemens Mobility, ale inžinierského centra v Žiline, tak drvivá väčšina našich projektov smeruje do zahraničia, čiže pracujeme na tých medzinárodných projektoch. Ďakujem. Dobre, a posledná otázočka. Či teda je možné sa vás zamestnať ako programátor aj bez ukončenia vysokej školy? Áno, máme niekoľko kolegov, ktorí z nejakých dôvodov neukončili štúdium alebo ukončili štúdium po bakalárskom štúdiu. Takže áno, v princípe, pokiaľ je človek šikovný a zodpovedný, tak samozrejme pre nás je to platný kandidát, či už má vysokú školu ukončenú alebo nie. Pribudla teraz v rýchlosti otázočka od Peťa. Či chodia vaši kolegovia na služobné cesty a do výrobnej pobočky v Mníchove? Touto otázkou by sme pomaličky mohli uzatvoriť. Tam nie, pokiaľ viem, tak neviem o nikom, kto by tam, možno tam bol jeden, dvaja kolegovia, ale nie je to naša štandardná destinácia. OK, super. Ďakujeme teda za prezentáciu aj za rýchle odpovedanie na otázky. Ja teraz v rýchlosti teda zazdielam študentom opäť QR kód na kvízovú otázku. A teda opäť teda máte možnosť naskenovať tento QR kód cez aplikáciu Frivia. A možno kým teda študenti sa budú zaoberať odpovedou na otázku, ktorú si zadali, tak možno od vás by som chcel možno nejaké také posledné slova. Možno by sme mohli trošku reflektovať na tú otázku od Mareka, že či je teda potrebné doštudovanie tej vysokej školy. Možno kde vy možno vidíte ten najväčší potenciál tej vysokej školy a prečo by ste možno odporúčili tým študentom ostať na škole a potom sa zamestnať? Samozrejme, ako vysoká škola poskytuje študentom veľmi dôležitý základ pre to, aby potom mohli fungovať v praxi. A to nie len to, že im dá tie znalosti, ale ich aj naučí trošku pracovať v tíme, vymeniať si informácie s kolegami a uvedie ich do toho prostredia. Takže to je nesmierne dôležité. Človek získa veľa, veľa skúseností týmto spôsobom. A pokiaľ škola im dá naozaj tie technické základy, tak je to tak nič viac si v podstate pre tú prax potom nemôžeme želať. Hej. Takže určite my, pokiaľ aj hovoríme študentom, ktorí naozaj z nejakého dôvodu chcú ukončiť štúdium, aby si to ešte možno rozmysleli, lebo my naozaj chceme, aby študenti študovali a vieme prispôsobiť, aj pokiaľ napríklad spolupracujú s nami na nejakých projektoch, tak tá škola má vždy vyššiu prioritu. Takže z nášho pohľadu škola je určite dôležitejšia.
No a čo sa týka, samozrejme, takisto škola poskytuje vzdelávania aj v inej oblasti. Možno sú tam ešte rezervy, to je napríklad jazykové vzdelávanie, keďže pre nás napríklad je nesmierne dôležité, aby študenti alebo ľudia, ktorí u nás pracujú, vedeli komunikovať v cudzom jazyku. Našim komunikačným jazykom je angličtina, ale veľa komunikácie na niektorých projektoch beží aj v nemčine, či potrebujú ľudia aj nemeckých hovoriacich. Preto napríklad poskytujeme v súčasnosti aj stáže pre študentov, kde im platíme kurzy nemčiny, kde sa zúčastňujú u nás kurzov nemčiny, tak aby potom po ukončení tejto stáže a po ukončení štúdia vedeli u nás pracovať aj na našich projektoch a vedeli komunikovať po nemecky. Čo ale musím povedať, že v poslednej dobe, za posledné roky veľmi pozitívne vnímam to, že čím ďalej tým viac študentov veľmi dobre hovorí po anglicky a v porovnaní so situáciou možno pred 5 rokmi, pred 6 je to výrazne lepšie. Takže to je veľmi dobré, že študenti sa cudzí jazyk učia, že naozaj ním vedia hovoriť. Mm-hmm. Super, ďakujeme. Tak takýmto dlhším prejavom na záver by sme to asi mohli ukončiť. Ja vám ešte raz ďakujem, teda, že ste sa k nám pripojili. Takto online. A ja ďakujem a želám všetko dobré. Všetkým študentom. Ďakujeme ešte raz pekne.